Čaute všetci, keďže sme si slúbili, že sa naučíme trošku aj základné servisy, údržba vlastného motocykla. Dneska si pozrieme, jak 1300 si urobiť malý servis alebo ročný servis, 10 000 po sezóne, jak si ho pripraviť, aké sú náplne, koľko vás to bude zhruba stáť a tak ďalej a tak ďalej. Takže poďme na to. Takže motocykel hodíme si na hlavný stojan, toho nevie dvihnúť, tak nech mi niekto pomôže. S tým, že keď nemáme hlavný stojan, čo niektoré motorky nemajú, tak ideálne je použiť takýto prípravok, ktorý vložíme do zadného náboja. Tak a motocykel jednoducho dvihneme na zadnom kolese do vzduchu, ale ostáva nám tým pádom stať na prednom kolese a na tom zadnom stojane, takže nevieme kvázi s predným kolesom moc manipulovať, nevieme vymeniť platničky a tak ďalej, čiže tam potrebujeme použiť keď tak takzvanú žabu, aby sme si to trošku pridvihli za spodný kryt motora, ale zasa vtedy nevieme dať ten kryt dole a vypustiť olej, takže podľa toho, čo ideme robiť, si pripravujeme motocykel. Takže v prvom rade by som si pozrel všetky platničky brzdové, či sú v poriadku, čiže si na to posvietime. Musí mať minimálne tie 2 mm, alebo je tam taká čiarka v nich, také drážkovanie. Keď je ešte viditeľné, tak ešte niečo vydržia. Ale keď si myslíte, že už sú viac jazdené, môžu byť niekedy zjazdené viacej zvnútra, tú platničku nevidíte. Lepšie je zhodiť brzdič a pozrieť to, v akom je to stave, aby sa vám nestalo, že v polke tripu vám odídu, zhorí vám kotúč a sa ešte niekde vyrúbete. Takisto aj predne si pozrieme, keď tak si ich vymeníme. Ak máme viac ako dvojročnú brzdovku, má ísť von. 2 roky je záruka kvázi taká funkčná na ňu, takže brzdovku vypustiť, ukážeme si, jak to urobíme. Takže prejdeme k údržbe zadnej hrušky. Zadná hruška má zhruba 1,8 deci náplň oleja, ukážeme si potom ktorý olej. Čiže ak si ho chceme vymeniť, odporúčam do 30 000 km do 40 000 každých 10 000 km pri každej výmene to vymeniť. Ten olej je väčšinou špinavý, sadá si to tam celé, čiže je z toho veľa odpadu. Takže zhodíme si zadný blatníček, aby sa nám lepšie robilo. A teraz na púšťací šrob máme imbus, čiže nájdeme si správny imbus číslo 6. Takže povoluje sa to do dola, vytočíme ho a na šrobe máme trošku špinky vždy, trošku utrieme, prípadne čističom na brzdy ho vyčistíme. Tu je takáto medená podložka, ktorú si vymeníme potom. A čo sa týka samotnej náplne, ideálne dať dole koleso. Tým lenivším hovorím, urobte si nejaký prípravok tak, aby sa vám tam dobre podkladalo, aby to nenateklo na koleso. Ale vlastne je tu potom 45 Torx na povolenie, čiže keď vám nikto nepretiahol nikdy gazdinu, ale šrob, tak ide to ľahučko, lebo tento šrob vypušný je zapustený v hliníku, čiže ak ho niekto extrémne dotiahne, tak už potom to ide ťažko, ale keď je to ľahučko, tak znamená, že bol na moment doťahovaný. Olej nám ide relatívne čistý, výnimočne, ale motorka má iba 5000 km od servisu, takže my robíme údržbu častejšie, tak aby motorky vydržali, aby boli ready, ale si myslím, že keby mala táto motorka má celkovo 6000 km, čiže po 1000 km prvý servis, keby mala 10, tak ten olej ide už tmavší a niekedy ide úplne čierne blato. Takže tento šrob má aktuálne v sebe dutinku s magnetom, my si ho potrebujeme vyčistiť, takže to vyčistíme, tieto usadeniny čierne, je ich tam habadej. Vystrikáme to čističom na brzdy a vrátime ho späť. Tak zoberieme si čistič na brzdy, ten je
lacnejšia verzia a najlepšie funguje. Vystriecháme pekne zvnútra šrob, ten magnet. Necháme to trošku otiecť a usušiť, aby nám ten čistič na brzdy nevnikol kvázi do kardánu. A nachystáme si nejaký prípravok, keďže do náplne ide 1,8 decilitra oleja. Môžete sa do odmerky 2 deci, lebo niečo vám ostane v tom systéme traktené, aby ste nemuseli 20 minút čakať, kým sa to zleje. Alebo si kúpte niekde veľkú striekačku, ktorá má objem aspoň tie 2 decilitre. A čo sa týka oleja, tak do 1300 a 1250 BMW odporúča Hypoid Axle Oil G3. Je to dosť drahá vec, stojí tuším okolo 60 €, na to, že je politrový, takže zhruba 2 deci si odmeráme. Takže ideme na to, 2 deci oleja, alebo 2. Takto, tesne podľa deci. Šrob vrátime späť. Úplne jemne rukou, žiadne násilné zatlačanie. Je tam aj gumička, ktorú sme skontrolovali predtým, že je v poriadku, netreba ho meniť. Aj keď píšu, že treba, ale keď je v poriadku, tak drží. Celé je to hliníku, čiže úplne jemnolinko dotiahnuť, žiadne násilie páchať, aby sa to nepretočilo, alebo tým pádom neostal tento šrob pretočený, čiže vyčistíme si to trošku a môžeme naliať tú dobrotu. Takže, keďže olej máme naliatý, tak a vymenenú podložku medenú, tak zakrútime si naspäť šróbik. Jak som spomínal, momenty si povieme na konci, alebo vypíšeme a dotiahneme to na moment prekvapenia. Vyčistíme trošku tým čističkom na brzdy, tzv. Bremzakom, zatečené časti. Môžeme trošku preseknúť aj brzdy rovno. Nech sa vyčistia. A vrátime naspäť blatník. Dávajte na ňom pozor, jednu vec, že trošku sa to kríži, tie šrobiky, čiže jemno to prichyte, alebo chyte závit, lebo akmile ho chytíte krivo a potom to došrobujete, tak vlastne vyrežete iný závit, keďže to v hliníku a už to potom vždy bude ťažšie sa šrobovať a ďalšia vec sa môže ten šrobík tam zalomiť. Takže jemne si to dotiahnite, keď tak si tam dajte trošku lepidla alebo pasty, aby sa to nepovolovalo. Lepidlo max modré, ale je to v hliníku, takže povolovať sa nemá prečo. Tak, hotovo. Momenty si pozrieme, pôjdeme na brzdy. Tak čo sa týka brzd, zadné brzdy, dám si dole čepičku. Sú rôzne prípravky, rôzne hadičky s ventilmi, ktoré nám zamedzujú vrátenie sa vzduchu kvázi do brzdového systému. Ja mám takýto prípravok. Perfektné sú hadice s výčapou, čiže keď pôjdete večer na pivo, ukradne si v krčme trošku hadičky. A máme tu u 1300 osmičku matku povolovacú, 1250 má vpredu osmičku, vzadu 11. Takže zoberieme si osmičku, pripravíme si ju a ideme k nádobke. Takže keďže sme 1300, tak 25 tork na uvoľnenie krytu. Ten kryt môžeme nechať zhodený, keďže máme tu aj napúšťací šrob pre motorový olej. A tu máme brzdovú kvapalinu, ktorú si otvoríme.
dlaždičku, aj podložku. Pozrieme na stav brzdovej kvapaliny, ktorá je trošku už tmavšia, napriek tomu, že 6000 km majú motocykel. Takže spravíme aspoň také ľahké odzdušnenie, a to tak, že chytíme si vidlicový kľúč na brzdiči, tam jednu ruku, povolíme, zatlačíme brzdový pedál a pumpujeme, pokým vidíme hladinu. Keď už je minimum hladiny, tak zatlačíme brzdový pedál, dotiahneme šrob na brzdiči, vyskúšame, či je tvrdý brzdový pedál a dolejeme brzdovú kvapalinu. Brzdovú kvapalinu by sme mali používať tú, ktorú tam máme od výroby alebo od posledného servisu. Čiže aktuálne tam máme do 4 od BMW, takže dolejeme tú istú. Ak by sme prechádzali na nejakú inšiu, na nejaký motul racingový alebo niečo podobné, tak potrebujeme preplachnúť celý systém, aby sa nám nemiešala. Takže urobíme to ešte raz. To isté. Povolím na brzdiči, stláčam páku, tým pádom pumpujem a odchádza mi z nádobky brzdovka. Keď mám takú 1/10, podržím, dotiahnem jemne, opakujem, na brzdovom strmení, dolejme si brzdovku podľa risky, podľa toho, aký je servis, podľa toho opakujeme toto preplachovanie. A keďže my máme na tejto motorke iba 6000 km a brzdovka sa má meniť až po 20 000, tak nepotrebujeme veľa, len sme to trošku odzdušnili. Dotiahneme naspäť kryt, vyčistíme ho trošku handričkou, alebo tam prestrekneme brzdového čističa zasa, aby neostalo niečo niekde zatečené, lebo to potom zberá akurát prach a špínu. Takisto si zoberieme tento brzdový čistič a odstránime tento náš prípravok opatrne tak, aby som nezašpinil, slušne povedané, celý strmeň. Čiže skontrolujeme ešte dotiahnutie. Ľahko, prosím. Tak, jemne rukou vyčistíme, prípadne nejaké chlopočky, brzdovky, vyutierame, nech to nemáme zatečené. Hotovo, brzdy urobené. Čiže keby sa niekedy stalo aj na tripe, že preveríte brzdu, že vám ostala noha položená, alebo sa proste zasekol brzdič a proste brzda ostala zakusnutá, tak proste nechám to vychladnúť, kúpim si trocha brzdovky, nejakú hadičku, aspoň do handry to vytlačím, proste vymením ju celú, vyčistím ten brzdič a viem dojsť domov. Takže nie som odkazaný na odťahovku. Takže toľko k zadnej brzde. Predná brzda je vlastne ten istý spôsob, akurát na prednom brzdiči máme tuto ventily, máme dva brzdiče, takže dvakrát a brzdovka sa dolieva na riadidlách. Toto je nádobka, takže tu zhodíme dole, tam máme risku, okienko, takže tu zhodíme dole a tam dolievame a tlačíme samozrejme prednú brzdovú pačku. Takže toľko k brzdovke, vypustíme si olej. Takže ideme na ten olej motorový. Spodný šucplech takzvaný drží nám 4x30 Torx, takže si ho nachystáme, povolíme si ho celý, respektíve zhodíme dole. Keď ho budete naspäť doťahovať, doťahujte ho jemnočko, lebo sú tam také pružné priežky, ktoré zamedzia tomu, aby sa šroby povolili, takže nemusíte nejakú extrémnu sílu vyvíjať, lebo iba zbytočne zničíte tie závity. A ďalšia vec je, všetko vždy doťahujte tak, aby ste to vedeli na tripe sami, mali náradím povoliť kedykoľvek. Takže keď aj dojdete z servisu, tak si vždy skontrolujte dotiahnutie kolies, či je to na moment. Kolesa majú byť na 60 Nm, ale keď niektorý pneuservis to moc dotiahne,
tak nejde to vždy povoriť s malou račňou alebo s malou golasadou a tým pádom nedokážete zhodiť koleso alebo hodiť do plného servisu, keby sa vám niečo stalo, nejaký defekt, takže opatrne skontrolovať. Takže, čo sa týka toho oleja, treba si nachystať nejakú nádobu. Keby ste riešili nejakú derovú bandasku, jak predtým som vám ukazoval, dá sa, len musíte rátať s tým, že 1300 má už 5,5 litra zhruba náplň, takže aby vám to nepretieklo, lebo sa to ťažko umýva a je to všade, pod skeniami potom. Takže väčšiu nádobu. Máme tu dva vypúšťacie šroby. Jeden je 50 Torx, ktorý vlastne je v strede vane. Povolím ho takým malým trhnutím, keďže má tam aj pružnú podložku hliníkovú, takú menšiu, pozor, a ideme. Napriek tomu, že kilometrov máme 5000 na tom oleji, ide o čierny olej, na magnete môžete vidieť, že je bordelu dosť, keďže ten motor si sadá. Čím viac budete meniť olej, alebo častejšie, tým ten motor, zo skúsenosti čo mám, bude sa menej špiniť a ten olej pôjde čistejší po jednotlivých výmenách. Máme tu takéto hliníkovú podložku. Teoreticky, keď ju vymeníte za medenú, sa nič také strašne nestane, ale vždy ju vymeníte za novú. A k tomu, aby to nebolo málo, 1300 má dve vypúšťacie systémy a ešte tam je 30 Torx. Na to poviem tiež jedno veľké bacha, lebo sa mi dostáva strašne veľa motoriek, ktoré hlavne tú 30-ku majú strhnutú. Je to malá 30-ka, takže keď to budete povolovať a doťahovať, tak si pozrite v garáži, aby ten Torx bol dosť ostrý a nie nejaký pretočený zo šrobovania nejakých 40 alebo niečo, stáva sa to. Lebo tento výrez vnútri, čo je hliník. Čiže nie je problém to pretočiť. A veľakrát sa mi stáva, že je to proste pretočené, zbrúsené a musíme to odvrtávať a ťažko vyťahovať. Takisto je tam takýto malinký podložka, takže ten tiež vymente za nový. A pri doťahovaní, keď nemáte momentový kľúč, tak veľmi jemne, lebo aj tá vaňa je hliník alebo nejaké magnéziová nejaká somarina. Stalo sa mi kopec razy, že som vytačal vypúšťací šrob hlavný a išlo mi to aj so zavitom, aj s kúskami hliníka. Tak sa mi stalo, že už na tom som videl aj teflónovú vodárskú pásku, ktorá potom bola aj v motore a som ju vyťahoval, takže veľakrát tuto by som apeloval buď na moment, alebo keď nemáte momentový kľúč, tak s citom jemne dotiahnuť, aby sa to proste, aby sa to nebolo viac škody ako osohu. Takže ešte raz, máme tu dva, 50-ka, 30-ka, vymente tie podložky, necháme to v kúde stiec, pozrieme si, jak sa dostaneme k filtru. Takže čo sa týka filtra, filter máme na pravej strane pod valcom, jak je výfukové vedenie, tak tuto je kryt, je to vnútorný filter už, nie je to jak na 1250 a proste ostatných motorkách. Je tam tiež 30 Torx, ktorý ľahko povolíte, tým pádom ho aj ľahko dotiahnete, keďže má svoje testenie. A keďže máme tu Hebkobeker padacie rámy, tak nám musia trošku uhnúť, takže ich povolíme. Takže padačeky si povolíme, podložky chytíme, necháme napadnúť do oleja, čiže bude celkom fajn. Druhý šrobík, na tom prednom šrobiku by sa dali trošku stočiť tie padaky, na to aby sme sa dostali šrobu na kryt olejového filtra. Takže už to bude. Ten teraz nám padne, či nepadne? Tak, padek máme povolený, náhodnom šrobe nám drží trošku, takže ale zase s ním hýbať, tak aby nám trošku urobil miesto, manipuláciu sme zvládli a ideme na to teda. Povolíme si šrobiky, zase dávame pozor, aby nám nepadli do oleja. Neminieme toľko čističa.
Takže máme tu 3 kusy. Už pri povoľovaní vidíme, jak nám krásne teče olej z toho filtra. Tak a posledný. Dôležité je, tiež máme tu tesneničko na tom kryte. Ukážeme si ho hneď. No, ešte v tej manipulácii tam nemáme miesto, ale nevadí. Tak, ideme na to. Moje zlato. Tak, tuto máme tesnenie. Takto vyzerá nové, takže ho vždy vymente. Nestojí to za to, aby sa niekde strihlo a potom tieklo, takže vyčistíme si veci, s ktorými pracujeme, ako je tiež kryt, troška, aj ruky. Necháme otiecť, vyberieme si nové tesnenie a filter, ktorý máme vnútri, vyberieme a necháme stiecť. Čiže tesnenie jemne nasadíme, tak aby dosť je ostrá hrana, aby ste ho nepoškodili. A filter jednoducho vyberieme. Sú na to originálne kliešte, ale tak to vyzerá. Dávajte pozor, keď budete dávať naspäť, tak gumičkou dovnútra, plieškom von. Pozrite si, ak to vyberáte a potom toho to vráte. Nebudem rozporovať, čo týka použitých materiálov, o tom, čo je lepšie, čo nie je lepšie. Používame zásadne originálne diely a aj kvôli tomu, že motorka je v záruke. Takže originálny BMW filter, takto vyzerá nový, čiže prieškom von, gumičkou dnu. Ho tam priložíme, jemne zatlačíme, on tak klikne, máme ho tam. Nasadíme kryt. Kryt je kvázi, tie diery sú nerovnomerné, tak sa nám nemôže stať, že ho dáme inak, lebo ináč nám nepasujú diery na šroby, čiže si ho jemne pripevníme, prichytíme a potom jemne dotiahneme. Zase sa bavíme o tom, že nemusíte silomocou sa tu hrať s momentami, ale jednosťou. Čiže máme tam jedna vec hliníkový závit, druhá vec je tam tesnenie, takže nemusí byť strašne vyvíjaný tlak. Stačí úplne s malou račňou, dvomi prstami to jemne dotiahnuť, kvázi by stačilo aj rukou a šrobovakom. Žiadne páčenie s veľkým náradím, aby som to proste nepretočil, nezalomil tam ten šrobík a vtedy paradoxne urobím problém, keďže šrobujem to do motora, takže není to nejaký kúsok čínskeho plastu, ktorý si kúpim v AliExpresse. Takže úplne jednu linko dotiahnem, ale momenty samozrejme povieme. Tak. Šup, hotovo. Vystricháme všetky zatečené veci, aby sa nám potom nezapiekli na motore, keď naštartujeme, a na výfukových zvodoch, keďže cez to väčšinou tečie. Čiže vyčistíme všetko, kde nám to zatieklo troška a nahodíme si naspäť padáky, kde majú byť. Čím viac čistím, tým mám menšiu šancu, že mi niekde ostane stiekanie, z ktorý sa zapečie a ktorý už odtiaľ potom nedostanem. Takže nahodíme padáky a ideme napúšťať olej. Takže máme nahodený olejový filter, teraz sme si vymenili podložky na vypúšťacích šroboch, čiže najprv zoberieme malý, ten je pod uhlom, čiže jednoducho rukami, žiadnym elektrickým náradím ho našrobujeme. Takisto veľký vypúšťací šrob, 50 Torx, nová podložka, tiež jednoducho ho našrobujeme a teraz ho zamomentujeme. Tak, to je ono. A teraz ten malý.
takisto hovorím, keď mám na rade bez momentového kľúča, robím to jednu linkou. Všetko je to v hliníku, všetko je to mäkké, takže a všetky sú podložky, takže nie je ničo pokaziť kvázi, menej je viacej. Vystriekame trošku ten motor zo spodu od zatečených vecí, aby nám to potom neostalo na krytie motora a nezberalo špínu a prach. A takisto samozrejme, aby sa to nezapieklo. Takže zbavíme sa oleja, buď susedovi cez plot, dávajte do záchoda, alebo si odložte nejaké väčšie nádoby a skúste to sa popýtať niekde po servisoch, po kamarádoch. Veľa ľudí s tým kúri v servisoch, takže možno sa potešia. 5,5 litra. Takže vrátime si kryt motora naspäť. Prichytíme si to jemne prstami. Keď to budete robiť šrobovákom alebo malou račňou alebo nejakým elektrickým vyťahovakom, tak zasa sa bavíme o tom, že jemne, aby sa to nezaseklo, nepretočilo. Je tam pružná matica, takže nevyhrkať sa to. Hotovo. Tak a ideme si naliať olej. Jak sme sa bavili, zhruba niekde medzi 5,3-5,6 litra by malo byť po lisku. Takže dáme si dole takýto štuplík, taký krytík. Dáme si tam, keďže je to z boku nejaký lievik, nejakú nalievku. Olej 5V40. Žiadna 15, žiadne vymýšľaniny. Takže nachystáme si olej a ideme na to. Takže olej, keďže potrebujeme 5,4 litra, takže musíte si objednať aspoň 6 litrov. Pre tých nešikovných viacej, ktorí vylejú. A pekne ho tam dáme pomalinky do motora. Dáme si tam najprv prvých 5 litrov. A potom motorku preštartujeme a pozrieme do okienka, do risky, jak nám stiekol. Čo sa týka nádob, nepatria do plastov, do odpadu. Mali by sa tiež recyklovanie zlikvidovať, takže sa dohodnite s nejakým kamarádom, doma servis, doma na toto zmluvu a že vám to zoberie a v rámci svojich množstiev vám to niekde zrecykluje a odovzdá. Takže máme 1 liter a ideme ďalej na 5 litrov. Takže čo sa týka oleja, pomalinky nám steká, pomalinky si chystáme ďalšie fľašky, aby sme to vykvapkali, lebo aj z tých kvapiek sa skladá liter. A zatiaľ medzi časom, kým máme motorku na stojanie a sa s tým hrajeme, tak je dobre si ju trošku dobiť, lebo čo týka batérie, čiže hodiť si ju na nejakú udržiavačku alebo nabíjačku, my odporúčame najviac, máme ich aj s kladom, aj všetky tieto diely na motomoto.sk. My odporúčame Optimate, len si dávajte pozor, ideálne je nová štvorka, ktorá má prepínanie, nabíjanie olovnatých batérií a litiových. Keďže niektoré z motoriek už dneska majú litiovky, niektoré majú ešte olovnaté, takže treba si pozrieť, ako mám baterku, podľa toho si prepnúť, aby som tú baterku nezničil a aj dobil, lebo keď budem klasickou nabíjačkou na olovnaté nabíjať litiovku, tak ju zničím až tak, že sa nebude dať zachrániť. A zase opačne, keď budem na litiovom režime nabíjať olovnatú, tak ju nenabijem nikdy. Takže trochu si to nabiť kvôli tomu, že keď potom by ste riešili diagnostiku, ak máte doma diagnostiku, tak musí byť zhruba 10-20 minút, 30, záleží koľko to bude trvať, jak máte rýchly počítač. Motorka zapnutá, zapnuté budíky, tým pádom vám idú svetla, prídavné svetla a tak ďalej a tak ďalej. Riadiace jednotky sa prepínajú, kalibrujú sa keď tak aj nejaké tlmiče a takéto veci. Takže vtedy vám to zoberie dosť baterky. Ak nemáte samozrejme nejaký stály zdroj, na ktorý by ste napojili motocykel. Takže si to predtým dobíte, aby ste si zbytočne nevyšťavili mašinu. A
A keďže máme posledný 5. liter, tak to necháme stiecť. Zavreme si napúšťací otvor a motorku preštartujeme. Necháme ju pár sekúnd naštartovanú, kým mi tak neklesnú otačky a potom počkáme zhruba 2-3 minúty, kým to všetko stečie, aby sme si pozreli na risku, koľko máme tam oleja. Takže povedali sme si, čo ideme robiť. Pre tých menej šikovných, jak ja, to treba trošku dlhšie. Dotiahneme, budíky zapneme. Ono 1300 teda pohýba aj kľúčom trošku. Nie je to ešte také jednoduché. Pozrieme si, že máme neutrál, aby nám motorka neušla. Tak a ideme na to. Klesli. Nebojte sa trošku zadymenia, lebo máme tam kopec čističov brzd, ktoré sa vypalujú. A teraz si pozrieme vlastne túto okienko naše krásne. A pomalinky nám tam začína dotekať, už sme zhruba na polovičke a máme tu dve risky. Medzi nimi by mala byť hladina oleja. Takže počkáme si, kým to stečie, 2-3 minúty a potom dolejeme tak, aby sme boli niekde pod tou hlavnou riskou, niekde na tom optimálnom strede. Takže olej máme doliatý. Spodná riska, horná riska a v strede je optimál, čiže po ten sme to doliali. 1300, ktoré majú nad 40 000 km, zo skúsenosti mám, že trošku oleja zoberú za jazdy, takže môžete dať o kvapku viacej, aby ste nemuseli dolievať, alebo vám polke tripu nezasvietilo. Ale ináč to máme všetko teraz hotové a ideme si pozrieť filter. Takže ak sa dostaneme k vzduchovému filtru. Jedna vec je, že píšu v manuáli, že sa má meniť po 20 000 km, ale ja by som ho pri každom servisi pozrel, lebo stalo sa, že po zime v ňom boli myši, alebo sa môže stať, že pri nejakom dobrodružnejšom výjazde niekde naberiete viacej bordelu, prachu, nejaké chorobače. Takisto samozrejme po každom enduro výjazde by som ho vyčistil a skontroloval. Môžete mať kajenkový, ktorý sa perie a po každom vypratí sa musí vyčistiť, respektíve špeciálnym sprejom a potom nastriekať takým olejčekom, aby držal. Není úplne ideálny, je skôr taký športový, zase v blate, keďže má v sebe olej, viac drží prach, špinu, piesok a tak ďalej. Čiže tie papierové, jednoduché, základné sú fajn. Keď sa chcem dostať k filtru, dám dole sedadlo, tu na tom plaste máme jeden šrob, 25 Torx, klasický BMW. Potom tento plast mi drží na takých rýchlo upínakoch, čiže prednú časť tejto kapotáže, čo máme, tento zobák, ten odsvaknem iba manuálne. Mal by som dať dole tento deflektor, čo sa mi nechce. Dá sa to obísť, čiže dáme dole toto. A tu máme druhý šrob 25 Torx. Čiže tento šrob povolíme tiež. Máme a celý tento plast iba jednoducho vycvakneme. Drží nám vlastne v týchto 4 bodoch. Čo sa týka samotného filtra vzduchového, tak ten máme schovaný, sú dva, sú oveľa drahšie aj na starých modeloch a je schovaný pod týmito dvomi šroubami, tiež 25 Torx. Takže 800, 900, 12, 1250, všetci mali jeden vzduchový filter. Tuto máme pre veľký úspech 2 a čo som si všimol, zatiaľ nie je moc náhrad, takže sú dosť drahé, je to okolo 60 €, 30 € za kus.
ceníková cena. Takže je to dosť drahá vec. Čo sa týka tohto krytu, jednoducho ho dáme dole a pod ním sa nám objavil vzduchový filter, ktorý je v takom tom plastovom púzdre alebo sedle. Takže pozrieme ho, v jakom je stave. Tie staršie kusy, keď už majú 2-3 roky, čo by nemali mať, sú také žlté, tmavo žlté až oranžové. Nový vyzerá takto zhruba, čiže môžeme ho vyfúkať kompresorom alebo povysávať nejakým vysávačom alebo jemne oklepať, aby z neho vyšlo trošku prachu, ale keďže má 5000 km, tak nemusíme s ním nič robiť. Keď ho budeme meniť, tak takisto osadíme ho do tohto púzdra týmito zarážkami na to dražkované a tým svojím tesňacím okrajom ide do tohto púzdra. Naspäť ho tam jemne vložíme. Pozrieme si, aby nám dosadzalo to púzdro presne, aby nám sedeli šroby, keďže idú aj cez to púzdro, aj cez ten samotný kryt. Nahodíme kryt, ktorý je v takej drážke, aby nám to tam tesnilo, aby to nepodfúkovalo. Stane sa občas, teda môže sa stať, že keď dáte zle ten kryt, tak chytá to falošný vzduch a robí to zaujímavé zvuky, takže keby ste to poskladali potom a počujete zvláštne zvuky, tak je to z toho, že máte niekde fugu a vám to chytá falošný vzduch. Takže si nahodíme ho a jemne dotiahneme. Zasa sa bavíme o tom, že celé to šrobovanie, všetko je to v plaste, čiže nemusím nejaké zázračné momenty robiť, len to dotiahnuť, nepretočiť to v nejakej veľkej gole pod nejakým vysokým tlakom, netreba dávať žiadne lepidlo na to. Keď tak, občas sa odporúča, hlavne o 1250 dáte šroby trošku do pasty, nejakú jemnú pastu dať, lebo bývajú zatečené a hrdzavé. Ale je to len kozmetika, takže s funkčnosťou to nemá nič. Čiže nasadíme si naspäť tento kryt, ktorý nám bude pasovať presne na tie rýchlo kliky. Keďže máme ich 4, mali sme počuť 4 kliknutia. Nahodíme naspäť tie dva 25-kové torxy. Všetko pospájame a to isté zopakujeme na druhej strane. Takže toľko ku vzduchovému filtru. Tak a keďže nám stále na displeji svieti servis, tak potrebujeme mať diagnostiku. Ak by ste si ju zohnali, tak tu je diagnostická zásuvka OBD, ktorú takto jednoducho vytiahneme. Tak to vyzerá. Tá je stále pod prúdom, čiže dávajte sa na ňu pozor, keby vám ju zatieklo, tak máte problém, lebo vlastne vám vyskatuje motorku. Toto je protikus z diagnostiky a potrebujem si pustiť potom na počítači alebo na diagnostike takýto program, ktorý je špeciálne pre zápis servisu, vymazanie chýb, diagnostiku, kalibrovanie vecí, čiže pokým toto nemám doma, tak musím niekoho vyhľadať, kto mi to spraví, aby motorka nesvietila servis a nepripisovala. Takže celý tento úkon. Takže priatelia, ak by ste zohnali diagnostiku nejaký servisný systém a samozrejme diagnostickú hlavu, ktorú si napojí motorku a dokáže sa zoservisovať, tak celý tento úkon trvá hodinu. Keď nemáte dvihák a viac sa váľate, tak to styk lah trvá dlhšie. Čiže za hodinu, za dve mám komfortne svoju motorku pripravenú na sezónu, zoservisovanú, alebo kedykoľvek na tribe, keby sa niečo stalo, tak si ju viem samopraviť. Len to treba vedieť zdiagnostikovať. Čiže hoďka 2, materiál vás vyjde zhruba 15 € liter oleja, krát 6, filter olejový zhruba 25 €, liter brzdovky zhruba 25 €, ktoré vám vydrží na viacero výmen, keby ste to potrebovali.
Čo sa týka kardanový olej, zhruba 50 € pol litra, čiže máte ho na 2,5 výmeny. Čiže keď to budete meniť každých 20 000 km, tak vám to vydrží pár rokov. A akurát sa treba zbaviť nejak environmentálne oleja a nadob od oleja a takisto starého použitého filtra. Takže ešte raz, hoď kápol, motorka nachystaná, hurá jazdiť. Tak jak sme si povedali, ešte momenty, keď ste doma našli momenťak, malý alebo veľký, tak chcete to mať všetko správne, skontrolované, tak vypúšťací a napúšťací v kardane je 20 Nm, kryt olejového filtra je 11, čiže stačí to jemne malou račňou rukou dotiahnuť. A čo sa týka vypúšťakov, malý, ten 30-kový aj 50-kový veľký vypúšťací na motor je 30 Nm. Takže 20 je 20, 30 je 30 a 11. Jednoduché, kolesa 60. Čaute.